časť texty z pamätníka Chronológia genocídy Sintov a Rómov za národného socializmu. 100 000 ľudí v Nemecku a ďalších európskych krajinách boli prenasledovaní ako Rómovia. Medzi rokmi 1933 a 1945 sa väčšina z nich definovala podľa rôznych skupín, ku ktorým patrili. Najväčšími skupinami v Európe boli Cinti a Rómovia. Cieľom národného socialistického štátu a jeho rasistickej ideológie bolo zničenie tejto menšiny. Mužov a ženy boli zaistené a odvezené alebo zavraždené v ich domovských mestách alebo v koncentračných táboroch alebo zabíjačských centrách. 1933 Cinti a Rómovia sú vystavení intenzívnejšej diskriminácii, čoraz viac zbavení svojich práv a vylúčení zo spoločnosti. Prví Cinti a Rómovia sú internovaní v koncentračných táboroch. Sterilizácia nasleduje v roku 1934 rok 1935 sa v mnohých mestách v rámci Nemeckej ríše ustanovuje v povinných táboroch 2 týždne pred otvorením olympijských hier v roku 1936. Stovky ľudí sú internované v takom tábore v berlínskej štvrti Marzán. Tábory slúžia na sústredenie, obmedzenie, registráciu a izoláciu, ako aj na zdroj nútenej práce. 1936 v súlade s norimberskými zákonmi o rase a občianstve od roku 1935 rížsky minister vnútra Wilhelm Frick dekréty z januára 1936 mimozemské rasy zahŕňajú všetky ostatné rasy v Európe, sú súčasťou židovských citátov i spravidla končí iba citácia Rómov. Na základe tejto vyhlášky sa vydáva osobitný rasistický zákon. Postihnutí majú okrem iného zakázané uzatvárať manželstvá a vylúčení z určitých povolaní a nemeckých ozbrojených síl. 1938 bolo zaistených a odvezených viac ako 2000 Cintov a Rómov z Nemecka a Rakúska vrátane detí vo veku od 12 rokov do Dachau, Buchenwald, Sachsenhausen, Ravensbrück, Mauthausen a ďalších koncentračných táborov. Na základe príkazov spoločnosti Reichsfield SS a šéfa nemeckej polície Heinricha Himmlera je zriadený ústredný úrad úradu rížskej kriminálnej polície v Nemecku v Berlíne, ktorý riadi a koordinuje registráciu a prenasledovanie Cinti a Rómov. V decembri Himmler vydáva citát základného stupňa riešiť rómsku otázku na základe rasy, koniec citátu, citácia s cieľom nájsť konečné riešenie rómskej otázky, citát koniec. Koncom druhej svetovej vojny výskumný úrad rasové hygien, ktorý dostal úlohu zaregistrovať rómsky stimul, vypracoval asi 24 000 rasových odborných posudkov, poskytli základ pre deportáciu a do vražedných centier.